Chcel by som sa takto vyjadriť k tomu tréningu, čo ma čaká. Začala mi príprava na... I thought there's something missing. It's fitness racing, so it's fitness at the highest level. The next step in Hyrox history. Ktorý sa odohrá 7. februára vo Viedni. Pokiaľ by niekto išiel, tak napíšte to dole do komentáru, tí, čo idete vo Viedni, tak bol by som rád, keby sme sa tam stretli, aspoň niekto, a dali nejaký pokec a spravilo by mi to dejina navzájom, my sme sa podporovali. Asi utekám iba pred tým, čo tam nebolo, ani není tam. Asi utekám iba pred tým, čo tam nebolo, ani není tam. Asi utekám iba pred tým, čo tam nebolo, ani není tam. Jo, práve pijem arašidové maslo. Iba kvôli tomu, že potrebujem nejak robiť kalórie. Čauko. A mám na sebou 2 km behu, po 50 metrov sled pushu, 30 metrov sled pullu. A mám dosť. Sled push a sled pull som nenatočil, lebo som jak si nemal na to fokus. A čakám ma pol kilometra na skiergu. Neviem, či to má zmysel skladať, keď som sa zbláznil zás. Deadline do mesiaca a nespal som ani raz. Ja nekúkam na fame. Počas tréningu doplňam elektrolyty, lebo by som to asi bez nich nedal. Let's go. Čo sa týka tejto súťaže, tak idem súťažiť v kategórii solo a v kategórii muži. Som sám zvedavý, ako to pôjde. Keďže mám teraz 4 mesiace plné na prípravu, tak môj tréningový plán vyzerá tak, že ma čakajú 2 behy týždenne, jeden krátky, regeneračný, nejaké 4 km, potom dlhší beh, ktorý budem behať 8 až 10 km. Čo sa týka silovej fázy, tak budem cvičiť full body, upper a lower, a potom ma čaká ešte jeden celkový tréning, ktorý bude zameraný čisto rok, kedy budem postupne skúšať tieto disciplíny ísť za sebou, ako normálne idú, a k tomu vždycky pridávať niečo naviac. A nespal som ani raz. Ja nekúkam na fame. Ja kúkam sa na výhľad. Ja pomaly strácam chuť do jedla. Nečudujem sa, len som nevedel, že to nebude easy. Padol som na zem a text. Ďalšieho pol kilometra, let's go. Je to sama pre mňa docela veľká výzva, pretože nikdy som na takomto niečom nebol a som sám zvedavý, čo to so mnou spraví, ako ma to mentálne posunie. Bola to strašná motivácia pre mňa sa niečo takéto zúčastniť a chcel som si v živote niečo takto odškrknúť, čo by som dal. Dám si ten čas, ktorý by som chcel. Nebude to moc prelomový čas, ale pre mňa ten čas, keby splním, tak to bude úspech tým, že nejsom nejaký hybrid atlet alebo niečo, ale iba sa do toho dostávam, a to by bol čas hodina 25 minút a 36 sekúnd, a tento čas keby splním, tak je to pre mňa úspech. Ideme na veslo, ale už som v pohode, kedy mám dosť, ešte ma čakajú 3 cviky a kilometra po obehu ešte, takže we keep going. Ale toto bude ťažká príprava, jak blázon. Toto bude pre mňa asi prechádzka peklom po najbližšie 4 mesiace. Lidi zažívají stavec mých slov, jejich pohled je studený jako soud. Je jako posedlá leze na strop, ať je to cokoliv, není to zlo. Bez mojí hudby neudělá krok, proč? Ale po mý muzice se nechová jak děvka, ale nutí to psát všem, co děláš dneska. Co s tebou dělá moje deska? Neskoušej na mě tyhle ty gesta, bitches se rozjedou a nemůžou přestat. Bitches se
posledný beh ma čaká a potom si povieme niečo doma k celému toho tréningu a ako budeme vyzerať vlastne celá moja príprava. Máme to. 52 volov a na dnes hotovo. Idem vyrestovať, najesť sa a oddychovať 2 dní naplno. Touto súťažou by som chcel aj odštartovať ten ďalší rok 2026. Budem rád, kebyže sa fakt s niekým tam aj uvidím, alebo by sme pokecali čokoľvek, že proste niekto išiel do toho so mnou. Lístky sa dajú stále kúpiť. Keď tak sa vidíme a držte mi palce na mojej príprave. By som ešte strašne veľmi poďakovať za každý jeden support v komentároch, lajky, pozretia. Strašne moc si toho vážim. Budem sa pokúšať teraz trošku zase tú tvorbu posúvať ďalej. Nech sa to stále neopakuje a skúšať nejaké challenge, čo sa týka fitness alebo niečoho. A nejaké edukačné videá mám na pláne a všetko toto. Dajme pre trošku algoritmus, dajme do komentáru emoji hviezdička a budem rád za takúto podporu. Takže vidíme sa a see ya next. Bojím se, že nemám emoce, já nemám tep, já tu nejsem. Já vlastně ani nevím, kde jsem. Je to jiný den, je to jiný svět, je to jiný sen. Já pouštím hudbu, čekám, až mě odnese pryč. A já vidím loho a v ní vlak, kde si lidi kopou vlastní